Ja som sa stal v roku 2005 v apríli členom komisie výstavby na meste. A lebo dovtedy tam prakticky nebol žiadny architekt. Čo je absolútny paradox, že 250 tisíc v meste nemá komisia výstavby žiadneho architekta člena. Potom nás naraz kooptovali troch. A prvá vec, ktorá bola úplne prvá vec, ktorá prišla na pretras, bola to, že prišiel tam práve bývalý hlavný architekt Peter Murko, ktorý tak informoval, že je tu nejaký investor, ktorý sa zaujíma tak o priestor námestia Osloboditeľov. Nie je to síce vôbec v súlade s územným plánom, je to nejaká taká zrejme budúcnosť, o ktorej sa ešte bude veľa rozprávať a tak ďalej. Čiže asi takýmto tónom nám to tam predstavoval, ale ja som hovoril, že to je, tak vidíš sám, že to není v súlade s územným plánom, tak asi zrejme bude treba korigovať predstavy investora a tak ďalej, takže tak sme nejako tak priateľsky sa o tomto pobavili. To bolo pondelok a štvrtok Mestské zastupiteľstvo odklepalo predaj pozemku pre tohto investora. Čiže tak sa dejú veci v Košiciach. A tak sa informujú kompetentní alebo možno nekompetentní.